Markus ako admin dáva pozor, číha, aby hra prebiehala v poriadku, ty vieš. Nie je tu miesto pre chaos a zmetok, nepustí z rúk kontrolu ani len na chvíľu. Judy nevie trafiť ani muchu v letku, so zbraňou v ruke je ako slepý v meste, ale s úsmevom bojuje ďalej tak, jak vie. Jej kroky sú neisté, ale vtipné to je, Judy nevie trafiť ani muchu v letku, so zbraňou v ruke je ako slepý v meste, ale s úsmevom bojuje ďalej tak, jak vie. Jej kroky sú neisté, ale vtipné to je. Chyba majú ako policajt v tejto hre, slabý hráč, čo ledva stíha krok. No každá hra potrebuje svojho hrdinu, a tak spolu prežívame tento šok. Sa smejeme na týchto chvíľach, keď sa dá blokovať a láska víťazí. Je to akékoľvek divoké šialenstvo, spolupatričnosť je to, čo nás drží. Sa smeje, keď Judy mine cieľ, táto hra je ako bláznivý sen. Kryptobaron strašne hrdý na svoj status, ale v skutočnosti má smolu v dlaniach. Kryptobaron ako policajt v tejto hre, slabý hráč, čo ledva stíha krok. No každá hra potrebuje svojho hrdinu, a tak spolu prežívame tento šok. Baron ako policajt v tejto hre, slabý hráč, čo ledva stíha krok. No každá hra potrebuje svojho hrdinu, a tak spolu prežívame tento šok.